Ahojte, ideme si teda urobiť ďalší test, a to test vody. Ja som si ho nazvala test vody. Mám tu pripravených 150 ml vody v jednom poháriku, v druhom poháriku. Na jednej strane mám klasickú vložku, je jedno aká značka, úplne jedno. A na druhej strane máme našu anionovú vložku od Viedy. Uvidíme, čo sa bude diať. Takže ideme na to. Začínam pomaličky liať vodu na obyčajnú vložku. Skúsime to nechať trošku nasiaknúť, áno. Dáme tomu trošku čas. A ideme teda dám to takto. Ideme teda na druhú stranu. A to na našu anionovú vložku. Pozrite sa, ako sa nám krásne vpila tá voda, ktorá mi tu vytiekla. Úžasné. Wow. Sranda, tu už nemám skoro vôbec žiadnu vodu a vložka vy to asi nebudete vidieť, ale už má hrúbku asi centimeter. Táto anionová. Nemám vodu. A ideme teda sem. Ideme na obyčajnú. Počkam chvíľku, jej dám čas, ale všade mi to tečie. Pozrite sa. Všade mi to tečie a táto je úplne suchá. Ešte tu je troška vody. Vytieklo. Ale táto, že totálne teče. Čiže ja neviem ani, či to tam vôbec môžem naliať. No už tu mám potok. Určite to vidieť. Túto vložku prešlo koľko prešlo? Minútka? A táto vložka, pozrite sa, nič z nej netečie. Chcem vám ukázať tú hrúbku, neviem, či to tam vidíte. Ona má minimálne centimeter v hrúbke. Hej, takto. To je asi centimeter má hrúbku. Čiže vsiakla všetka voda a vôbec z nej netečie ani len kvapka vody z nej nevytiekla. Zatiaľ čo, pozrite sa, obyčajná vložka, už nám z nej všetko vyteká vonku. Takže ideme na to. Test, koľko vody z nej vytečie. No veľmi veľa, ani to nejdem ďalej tlačiť, pretože som doma a nechcem mať potopu. Ideme na vložku s anionovým pásikom a na agar, ktorým je plnená. To som vám takisto spomínala vo videu. Takže ideme na to a ideme skúsiť tlačiť, koľko vody z nej vyjde. Pozrite sa, aká je nafúknutá tá vložka a nejde z nej ani štipka vody. Ona sa mi už začala trhať a vyjde z nej, pozrite sa, takáto želatína. A to je vlastne to je to agar. Čiže vy nemáte ani možnosť vlastne pretiecť, čo sa týka tejto vložky. Áno? Pretože je to nemožné, pretože z nej nevytiekla ani kvapka vody. Ani kvapka. Zatiaľ, čo z tohto vytieklo, áno, tu vidíme to množstvo vody a to som ani nevyliala všetko, tá voda sa nám tu zvýšila. Takže i tento test hovorí jasnou rečou, ktoré vložky budete nosiť? Anionové. Majte sa krásne.